Pomôžem vám nejako? Dobrý deň, drahá. Prepačte mi, ale ja som musela zaklepať. Viete, ja idem na najvyššie poschodie a nemáte tu výťah. Viete, mne strašne prišlo ťažko. Ja potrebujem pohár vody. Keby ste boli taká zlatičko dobrá. Pohár vody iba, nič viac. Moment, moment. Vodičku, viete? Ja som minule tiež odpadla. Lebo ja mám problém s tlakom, viete? Nie. A prosím, mne to robí veľké problémy. Dohliedni túto napadne. Ja potom zvyknem odpadávať, viete? Aby, áno, neodpadla. Neviem ani ten dých chytiť, viete? Čiže vám, ste v poriadku? Áno, ja to poschodie, vy tu nemáte výťah, viete? A ja idem tam hore. Ale ďakujem, kde už je lepšie. Ja to rozdýcham. Vy máte krásnu ruku. Ukážte, nebojte sa. Ukážte. Jaj, Bože môj. S vami to nevyzerá veľmi dobre. Nevyzerá. Veľmi zle to s vami vyzerá. Ja, Anielik, môj drahý. Drahá, vy by ste mali na neho dávať lepší pozor. Za mesiac by som ho za volán vôbec nepúštila. Že vy radšo ferujete s telefónom v ruke, mladý muž. Čo som ti hovorila? Aby sa mu niečo nestalo. Anielik, môj krásny, vy máte krásne oči. Stretnite iného, nebojte sa. Moment. Jaj, to je to schody. To je, ale prosím, nie, Bože nie. Môj, ja za peniaze to naozaj ja nerobím. Ja len vodičku som... Zoberte si. Dobre, keď sa už... Ďakujem. Vodu chcela. Ty sa neambíš.